Čaute, čaute. Tak sme vám slúbili teda, že ideme robiť ten orgovárový macerát. Na to sme si zatiaľ zobrali značku Palma. Je to rafinovaný raciol slnečnicový olej, ktorý je na takýto macerát vraj úplne najlepší. No a budeme to zatiaľ trošičku nahrievať v hrnci. Tu máme kvietky. Tu máme kvietky, ktoré natrháme do tohto hrnca. Potom to zalejeme olejom. Privedieme to k istej teplote, ale nesmie sa to v žiadnom prípade ani variť, ani žiadny var, ani prihrievanie nad... Ja by som sa snažil dosiahnuť nejakú teplotu maximálne. Poviem iba, čo si ja myslím. Je možné teda, že do 70 stupňov by to bolo OK. Ja si myslím, že nejakých 58 stupňov by bolo ideálne, keby to malo po nejakú tú dobu od 5 do 15 alebo 20 minút. Toto si ja myslím, len nie som si teda úplne istý v tom, že či tie časy budú správne. Nám v podstate povedali, že je viacero spôsobov. Dá sa to urobiť ako macerát, ktorý v podstate bude niekde na slnku a vôbec sa to ani zohrievať nebude, len to bude v tom oleji nejaké 3 týždne. Dá sa to potom urobiť ako macerát, ktorý sa nahreje len trošičku a potom to bude dlhšie. Alebo ako macerát, ktorý sa naozaj nahreje od 58 do 70, ja si myslím, že 70 je strašne veľa a že to už je dosť rizikové, takáto teplota, takže išiel by som maximálne do tých 58 stupňov. Niekto by mi možno povedal ešte menej. No a pri tej teplote chvíľočku dotrvať, čiže maximálne na nejakej tej jednotke to robiť, hej, keď máme indukčnú elektrickú várnu platňu, tak to robiť teda na nejakej tej jednotke. Keby som dal dvojku, je možné, že by tá teplota išla tak vysoko, že by nie len, že sa nič nestalo v podstate strašné, že by sa to len trošičku viacej prehralo, ale mohlo by to dokonca aj zničiť tú arómu a tú esenciu toho voňavého orgovánu, toho voňavého kvetu. No a to my nechceme, teda. To my nechceme. No a ideme ten orgován pomaličky natrhať do toho hrnca. Ja som to schválne nedával do vázy a nechal som to takto v taške. Vôbec to nie je ani hnilé, ani nič podobne. Je možno ten orgován trošku povednutý a to vôbec nevadí, lebo keby som to dával do vázy, tak tá rastlina by ťahala len viacej vlahy. Takýmto spôsobom, keď som to nechal v tejto taške, tak tá rastlina zostala v podstate ako keby vlhká rovnako, možno trošičku menej a tá aroma veľmi silno zostáva v tom kvete. Takže vôbec by som sa toho nebal a to, že som to nedával do vázy, to absolútne nevadí. Vôňu to nemení, ale môžeme to vyskúšať na budúce tak, že kľudne to aj do tej vázy dáme a môžeme vyskúšať, či to bude lepšie. Podľa mňa by to teda lepšie nebolo a tiež si myslím, že nebolo by dobré ani vôbec to sušiť. Takže ideme teraz s nožničkami, takto pracne si to sem nastrihať. Čaute, čaute. Tak ideme strihať teda tie kvietky do hrnca. Stačia nám obyčajné nožničky, kvietky, hrniec a náš špeciálny luster, hypergalaktický, intergalaktický, interdimenzionálny špeciál.
ktorý svieti na rôzne typy svetiel. Toto sa mi teraz celkom ľúbi, čo povieš, budeme to teraz používať. Takéto svetlo môže byť? Dobre, teraz dáme takéto svetlo, ja sa na ňoho cítim. Takže ideme na to a budeme tie kvietky strihať sem. Očistíme to, hej, od úplne všetkého a kvietky nastriháme postupne. Bavíme sa nejakých chrobáčikov, ktorí tam môžu byť, samozrejme. Potom tie kvietky pretrepeme, preosieme. Kvietky sú z čistého prostredia a nebudú sa umývať vodou. V žiadnom prípade my ich neumývame vodou, lebo by stratili veškerú arómu. Robí to tak každý jeden dobrý kozmetik, alebo v podstate najlepšie, keď to robíte tak, že ten alkohol v podstate tie baktérie všetky zabíja, ale žiadne baktérie by tam nemali byť v podstate v tom prítomné, také, ktoré by boli škodlivé. A v podstate aj tak počas tej macerácie tým olejom sa neuchovajú takéto látky, si myslím, v tom. Takže to bude dobré. My to aj nahrejeme, samozrejme. Si myslím, že baktérie, väčšina z nich na tých 38 stupňov to nedáva dobre, my to privedieme na 58, takže to je dobré. Ale keby sme to vôbec neurobili, tak absolútne nič sa nedieje, lebo orgované z čistého prostredia, sú tam len dobré látky a v podstate nie je tam nič, čo by vám v podstate mohlo nejakým spôsobom ublížiť alebo niečo podobné. Takže ja idem zatiaľ na to a za chvíľku si ukážeme, že ako sme pokročili. Teraz tento je ten úplne najvoňavší, to je ten taký blečí. S týmto práce je úplná pecka. Nejde to 100% od toho zeleného oddeliť úplne. Vidíte, že nejaké tie čiastočky tam zostávajú, toho zeleného. A veľmi málo, snažím sa aj vyberať odtiaľ. Avšak, voňal som to, vôbec to nie je problém tie konce tých zelených častí, čo sú pri tom kvietku, voňajú tiež krásne po tých kvietkoch, čiže to by nebol žiadny problém. A je to dosť pracné, takže pritom si určite nájdete nejaký YouTubeový kanál alebo nejaký seriál, film, sadnite si k tomu alebo si pustíte nejakú hudbu a robte si to, rozprávajte sa pri tom, alebo niečo pozerajte, lebo vás to bude stáť nejaký čas. Tak máme tu ten najlepší. Tento ide dole úplne, že skoro sám. Počkajte, ja som vám chcel ukázať jeden kus. To jednoducho takto chytíte a šups. Hej. Jednoducho paráda, toto ide bombovo. Tak, a už to máme trošku skoro hotové. A otvoríme si práve čínsky Red Bull Zero bez cukru s ananásovou pomarančovou príchuťou. Som naozaj zvedavý, že aké to bude. Uha. Sú dobre silné. Marka. To je tak silný Red Bull. Tí Číňania nevedia aj z bomby, oni tie chute nešetria. A je to? A povedz mi, čo na to hovoríš? Ja to dokončím. Už toho není naozaj veľa. No je to super. Cítiť tam veľmi ten ananás.
Bude to dokopy aj s tým pomarančom. Nemusíš až tak podrobne, lenže či to je dobré. Dá sa? Tak, dá sa, ale... Je to moc silné, že? Je to moc silné. Není to o sile. Vo chuti. Na bublinky. Tento Red Bull mám ako keby menej bubliniek. Ale je zase iný. Keď tam bolo viacej bubliniek, podľa mňa by tú silu dali viacej dole. Nemyslíš? No dobre, začínam byť naštartovaný znova. Takže toto tu do kokšak to revé. No, úplne som si. Tak a začnem pokračovať a ideme na to. No už tu máme slušnú kvopku. Pracujem tu s tým orgovánom. Krásne vonia a mňa úplne fascinuje, že ako tie orgovány vyzerajú vlastne zvláštne, že každý inak. Sú to krásne kvety, ktoré sú rozkvitnuté vonku a dosť ma zaujalo, že koľkým ľuďom v podstate ten orgován pomohol, hej, že veľa ľuďom bol na okrasu, keď ho videli očami, alebo keď ho cítili, keď vnímali jeho vôňu. Veľa ľudí si mohlo v podstate tam niekde pod neho láhnuť, sadnúť, poboskať sa, hej, alebo jednoducho sa tam hrať, hádzať si frisbee a podobne. Nakoniec skončil u nás doma. Teraz ho ja zbieram a čudujem sa tomu, že v podstate ako to vyzerá veľmi zvláštne, však vidíte, hej, že a že tá jeho vôňa je naozaj dokonalá, že tá príroda to spravila naozaj tak, lebo ten stvoriteľ, hej, že to spravil naozaj tak, príroda, stvoriteľ, vyššia sila, čokoľvek si predstavíte, čo sa vám bude páčiť, tak to zaradila takým spôsobom, aby to bolo dokonalé. No a my to teraz v podstate spracujeme do toho esenciálneho oleja, dáme to potom do tej mydlovej hmoty, urobíme mydlo, spravíme to nejak zaujímavé, ešte sa dohodneme ako. Už v podstate my už aj dosť dohodnutí sme a povieme si potom niečo k tomu ešte viacej ďalej, ako sa to vlastne spracováva. A k tej vízii ešte by som dodal toľko, že ešte si viem predstaviť dokonca, že ten orgován, čím všetkým si prešiel, od toho, jak vyrastol, jak sa páčil ľuďom, čo všetkým priniesol, aké tie krásy, tak v podstate ako ďalej pustí tú esenciu do toho oleja, preniesie sa do toho mydla a som zvedavý na tie efekty a pocity, ktoré bude zažívať ten človek, ktorý sa s tým mydlom bude umývať napríklad a bude vnímať jeho vôňu. To je na to najzajímavejšie na tej prírode a toto by som v podstate chcel ako keby nejakým spôsobom pomáhať niesť ďalej. A idem to dokončiť teda zatiaľ. No dobre, ja som tu našiel funkciu bottom heat, ktorá bude v podstate párov ohrievať na 45 stupňov. To dáme to na 45 stupňov. A dám to na plech, na ktorý dám vodu, aby to bol vodný kúpeľ. A hrniec neuzavriem, alebo uzavriem? Opýtaj, niečo musím skúsiť aj sám. No dobre, ja by som sa do toho pustil, tak ja do toho idem. Nastavím to na pol hodinu. Lenže rovnomerne sa to nemusí potom rozviesť. Skúsim sa ešte raz pýtať tej umelej inteligencie. Zatiaľ sa to nahrieva tuto na tej jednotke, to znamená, že trošičku zohriaté to, no ani nie je vôbec, to nie je vôbec zohriaté. Čiže ono by sa to dalo kľudne aj tu urobiť, lenže keď chcem mať istotu tej teploty, ja to môžem merať s teplomerom stále, ale takýmto spôsobom by som sa s tým nemusel trčkať a toto by mohlo byť akože super. Rozhodnem sa behom krátkej chvíle. Tak macerát je tentokrát už na 50 stupňoch. Nech sme si istí. V
počas 34 minút 50 stupňov neprejde cez celý hrniec. Myslím si, že maximálne, síce táto rúra to môže dokázať, toto je jediná z rúr, ktorá dokáže tie teploty konštantne udržiavať, avšak predsa len je to rúra a myslím si, že ten hrniec môže mať vo finále nejakých 47-48 stupňov, keď to tam necháme tú pol hodinu. A to si nemyslím aj tak, že to bude vo vnútri. Takže dobre, že som to rozmiešal, si myslím. A zatiaľ to tam necháme ďalších 33 minút. Bolo nám povedané, že tento proces môžeme robiť maximálne 2 hodiny. Že dlhšie sa neodporúča. Ja by som to teda po tých 33 minútach ešte dokopy hodina a pol stopol. A necháme to tak. Takže vyskúšame tú esenciu nosom. Zatiaľ to vonia len trochu. Podľa mňa bude trvať nejakú dobu, kým sa tie vonné oleje a tie esenciálne oleje z tej rastliny do toho macerátu vôbec dostanú. Takže podľa mňa bude dobré, keď to nahrejeme na tých 50 stupňov. A vôňu macerátu podľa mňa môžeme cítiť až na nejaký ten týždeň, 2. O tom toto predsa je, aby sa to uvoľňovalo z tých kvetov do toho oleja. Zatiaľ to nemalo ani šancu, ale ja už nejakú miniatúrnu arómu toho kvetu cítim aj teraz, takže je dosť možné, že koniec koncov z toho je taká pecka, že keď to skúsime za ten týždeň, tak sa to možno že nebude dať ani vydržať, že to budeme musieť v podstate skladovať v tých nádobách a v podstate do toho mydla potom ide z toho nejaká menšia časť. Hej, povedzme máte mydlovú hmotu o niekoľkých gramoch, do ktorých dáte povedzme 2 alebo 3 čajové lyžice tohoto macerátu. Tak nechal som to pre istotu dlhšie zohrievať. Nech celá tá veľká nádoba prejde ohrevom, pardon. To varom v žiadnom prípade. Vidíte, že tam 45 stupňov. Pozrieme sa na to. Otvoríme to. A idem to rýchlo premiešať, nech rúra nevychladne. Teda ja by som ešte toľko k tomu dodal, že zakryl som ten hrniec, aby ten macerát všetku tú arómu udržal v sebe a budeme to potom kontrolovať, už to má 33 stupňov. Si myslím, že za chvíľu sa nádoba začne ohrievať, ale nemyslím si, že bude to tak skoro, kým celá tá nádoba prejde tou teplotou. Čiže ja to za pol hodinu otvorím, premiešam a nechám to ísť ďalšiu pol hodinu a takto to spravíme ešte raz a po hodine a pol, aby to nebolo dlhšie ako 2 hodiny, budeme končiť, macerát vyberieme von a budeme ho následne ochladzovať. A spravíme to asi takým spôsobom, že ten macerát, ten hrniec zafoliujeme a necháme ho vychladnúť na izbovú teplotu, čiže zhruba na nejakých 22 až 24 stupňov. Môžeme si to kľudne odmerať a potom na chladnejších miestach by som ten olej udržiaval po dobu, ako som vravel, 2-3 týždňov, kľudne aj mesiaca, aby bol hotový super voňavý orgovánový olej, vhodný na prípravu veľmi voňavého mydla. Takže asi tak.